Je štvrtok 7. marca. Na programe RTV Stará Pazova následujú krátke správy po slovensky. Prezident Srbska a člen strany SNS Aleksandar Vučić vyhlásil, že na včerajšom zasadnutí predsedníctva SNS bolo rozhodnuté, aby sa kandidátkou na post predsedníčky Národného zhromaždenia Srbska stala Ana Brnabičová a kandidátom na funkciu primátora Belehradu Aleksandar Šapić. O mandatárovi vlády Srbska sa rozhodne za 10 dní na ďalšom zasadnutí predsedníctva. Meno zatiaľ nie je známe. Ako Vučić zverejnil, Brnabičová s veľkým entuziazmom súhlasila s tým, že bude viesť Národné zhromaždenie a je to osoba, ktorá v politike najviac a najrýchlejšie napredovala. Predsedníčka vlády Ana Brnabičová dnes pokračovala v návšteve Bukurešti, kde sa zúčastnila na kongrese Európskej národnej strany. Na pláne dnes mala stretnutie s premiérom Grécka Kyriakosom Mitsotakisom. Hovorila s ním o budúcej spolupráci vo viacerých oblastiach a včera večer mala aj rozhovor s prezidentom Rumunska Klausom Johannisom, pričom išlo o ich prvé osobné stretnutie. Po rozhovoroch premiérka skonštatovala, že Rumunsko pevne stojí za svojím vyhlásením o teritoriálnej integrite a suverenite Srbska. Prezident Johannis dodal, že Rumunsko je ochotné pomôcť Srbsku na jeho európskej ceste. V januári ministerka baníctva a energetiky Dubravka Dedovičová Handanovičová a predseda obce Stará Pazova George Radinovič odovzdali 200 zmluv občanom, ktorí získali právo na využitie subvencií na energetickú efektivitu. Po poslednej výzve je celkový počet zmluv 326, čím sa staropazovská obec radí medzi tri najúspešnejšie v Srbsku. Ako povedala zástupkyňa predsedu obce Stará Pazova Marina Savičová, podpísať sa má ešte zvyšných 126 zmluv a tých občanov, ktorých sa to týka, chce upokojiť uistením, že právo na subvencie majú a dostanú ich, len musia ešte čakať na súhlas rezortného ministerstva na dodatočných 126 zmluv. Keď tento súhlas bude doručený na obecný úrad, hneď sa začne s podpisovaním. Savičová zároveň ohlásila, že koncom jary bude vypísaná štvrtá výzva, dokumentácia potrebná na odovzdanie nie je komplikovaná a záujem je dosť veľký, na čo môže byť obec hrdá. Na poslednú výzvu štát vyčlenil 20 miliónov dinárov a rovnako toľko vyčlenila aj obec Stará Pazova. Pre následujúcu štvrtú výzvu obec plánuje dvojnásobok prostriedkov, teda 40 miliónov a v takej výške by mali byť aj štátne subvencie, teda celkovo bude pre občanov na projekty v oblasti energetickej efektivity vyčlenených 80 miliónov dinárov. Môže ísť o inštaláciu izolácie, výmenu okien a dverí, zabudovanie kotlov na hriatie alebo solárnych panelov, čokoľvek, čo prispeje k energetickej efektivite. Príslušníci ministerstva vnútra v Sriemskej Mitrovici pri kontrole v doprave zistili viacero vážnych priestupkov a niektoré z nich boli zaznamenané aj v Starej Pazove. Priamo v Starej Pazove dopravní policajti zastavili 35-ročného šoféra auta značky Renault, ktorý bol pozitívny na kokain, amfetamín a marihuanu. Ďalší 40-ročný šofér auta značky Fiat pred jazdou užil marihuanu. Pod vplyvom drog šoférovali aj ďalší, a to v Sriemskej Rači, Sriemskej Mitrovici a Pečinciach. V Sriemskej Mitrovici, Indii a Rume polícia pri kontrole zistila, že šoféri nemali vodičské preukazy. Dvom z nich bol preukaz odobratý a majú zákaz šoférovať. Na všetkých čakajú príslušné rozsudky a pokuty. Polícia apeluje na všetkých účastníkov v doprave, aby prísne dodržiavali všetky predpisy. Predseda Združenia vodičov kolobežiek Aleksandar Mijajlovič povedal, že vodiči usporiadajú protest a príčinou sú nové pravidlá o registrácii elektrických kolobežiek. Vysvetlil, že vodiči budú mať problém zabezpečiť doklady potrebné na registráciu, keďže veľa ľudí kúpilo už používané kolobežky alebo výrobcovia zanikli pred niekoľkými rokmi. Okrem toho, mnohé kolobežky nemali značku, keď boli dovezené zo zahraničia. Nové pravidlá o registrácii kolobežiek nadobudnú platnosť 5. apríla.
Dnes sa v priestoroch stredných škôl v Starej Pazove konala prvá akcia dobrovoľného darovania krvi v tomto roku v stredoškolskom prostredí a na túto výzvu zareagovali početní maturanti aj profesori, bolo ich spolu 46. Aj týmto spôsobom sa mladí učia o správnych krokoch k zrelosti a dospelosti a darovaním krvi preukázali aj svoje zodpovedné správanie, aj humánnosť a ochotu pomôcť druhým. Akciu dobrovoľného darovania krvi organizovali Červený kríž Stará Pazova a Ústav pre transfúziu krvi Vojvodiny. Následujúce akcie v staropazovskej obci sú na pláne 17. marca v základnej škole Rastko Nemani Cvetisava a 30. marca v základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka. V knižnici v Novej Pazove včera večer pred plným publikom novinár a spisovateľ z Belehradu Marko Lopušina predstavil svoju 101. knihu s názvom Americké zlo. V knihe opisuje, ako Amerika vedie boje so Srbskom a Ruskom. Lopušina sa narodil v roku 1951 v Raške a v Belehrade absolvoval štúdium na Fakulte politických vied. Vo svojich knihách sa venuje témam, ako sú verejná a tajná polícia, policajné násilie, cenzúra, tajné spolky, zahraničné služby, mafie a tiež píše o srbských, juhoslovenských či svetových kriminálnikoch. Jeho najpredávanejšou knihou je titul Komandant Arkan. Vďaka jeho dielam sa čitatelia dozvedia zaujímavosti, ktoré sa tiahnu 20. storočím. Viackrát bol ocenený odznakom Vuka Stefanoviča Karadžiča, má Teslovú zlatú medailu, medailu Svetozára Markoviča a ďalšie. Bol vyhlásený za najlepšieho publicistu Srbska a Južnej Európy. V sobotu 9. marca obecnou prehliadkou recitátorov Pesniče národa Mok začne nový súťažný cyklus ochotníkov v staropazovskej obci. V prvej úrovni tejto súťaže sa na pódiu v staropazovskom divadle predstaví 122 súťažiacich. Zónová prehliadka je naplánovaná o týždeň na 16. a 17. marca, kde bude vybraných 21 najlepších účastníkov. Organizátorom obecnej prehliadky recitátorov je Združenie ochotníkov s podporou obce Stará Pazova. Od apríla začnú súťaže aj pre ostatné skupiny ochotníkov, ako sú folkloristi, hudobníci, herci či maliari. Volejbalistky jednoty Stará Pazova včera večer zaznamenali dôležité víťazstvo v odloženom zápase 18. kola Banka Poštanská Štyrionica Superligy Srbska. Pazovčanky hrali proti klubu Tent Obrenovac a výsledok v ich prospech 3-1 po setoch 25-23, 25-23, 25-27 a 25-20. Išlo o napínavý zápas, dve hodiny ozajstného boja. Týmto víťazstvom sa Pazovčanky vrátili na prvé miesto v tabuľke. Nad súperkami, ktoré sú v tabuľke druhé, majú náskok 5 bodov. V ďalšom 20. kole sa na hosťovaní v sobotu 9. marca stretne jednota s UBom. Piatok v Starej Pazove oblačný, po celý deň bude nebo zatiahnuté, slnečných lúčov minimum, teploty zajtra nižšie, ráno len okolo 3 stupňov a cez deň najviac 11. Mierny vietor pocítime priamo z východu. Vojvodinský kalendár. 7. marca oslavuje meniny Tomáš. O deň neskôr oslavujú všetky ženy. Bude 8. marca Medzinárodný deň žien. Štvrtkové správy končia. Prajeme vám príjemný zvyšok dňa.